Ukážeme vám, ako na stránke Liek.info možno porovnať lieky. Napríklad, chcem si kúpiť liek s účinnou látkou ibuprofen. Viem, že túto látku obsahuje brufen a ibalgin. Vyhľadám si ich. Napríklad si chcem kúpiť brufen s 30 tabletami. Kliknutím na šípku Výber si ho presuniem do zóny vybraných liekov. Takisto si vyhľadám ibalgin. Tiež kliknutím na šípku Výber si ho presuniem do zóny vybraných liekov. Následne kliknem na Porovnaj. Pri porovnaní liekov si môžem pozrieť informácie o liekoch a hľadať zhody, prípadne rozdiely. Pre úplnosť si však pozrieme aj dávkovanie z príbalového letáku.